Kaun, drahí priatelia. Dnes tu pre vás mám nachystanú analýzu od Stephana Barnesa. Je to naozaj zaujímavý multifunkčný pozemšťan. Sledujeme ho aj my v Altiane. Je to geológ, geofyzik a odborník na vesmírne počasie. Taký ich kozmický brat, ktorý nám pomáha chápať procesy na planéte Zem, nielen ľuďom, ale aj nám. Pred pár hodinami priniesol fascinujúcu správu. Na veľkom ostrove Havaj opäť vybuchla sopka. Tieto epizodické erupcie sledujeme na vašej planéte už od decembra 2024 a toto je v poradí už 45. udalosť. Blížite sa k neuveriteľnému číslu 50 erupcií za sebou. Stefan ich osobne pozoroval v auguste a septembri 2025. Vtedy lávové fontány siahali až do výšky 500 metrov. Kileau nie je len taká obyčajná hora. Je spojená s jedným z najväčších horúcich bodov planéty. Ak tam nastanú zmeny, znamená to, že sa deje niečo hlboko vo vnútri, na hranici jadra a plášťa. Podľa nášho i Stefanovho odhadu je to priamo ovplyvňuje pacifickú platňu, najväčší tektonický kus vašej Zeme. Ale pozor, počas toho, ako sme analyzovali lávu na Havaji, zachytili naše senzory a Stefanovi diváci niečo iné. V oblasti Missouri v systéme New Madrid práve udrelo zemetrasenie o sile 4,0. Pre nás v Altiane je to veľmi zaujímavé sledovanie. Pod nánosmi sedimentov sa tam totiž skrýva prastará jazva, staré údolie riftu, ktoré je pochované veľmi hlboko. Tento systém dokáže vyprodukovať otrasy o sile 7 až 8 magnitúdy, ako sa to stalo pred vyše 200 rokmi. Stefan hovorí, že hoci magnitúra 4 nie je ničivá, je mimoriadne dôležitá. V sedimentoch Missouri ľudia cítia tieto otrasy oveľa intenzívnejšie. Je to signál, že dynamika planéty sa mení. Zem sa jednoducho hýbe a my v Altiane budeme pritom a budeme to pre vás prekladať. Stefan hneď začal pátrať v histórii a výsledky sú pre nás v Altiane fascinujúce. Viete, čo zistil? Toto zemetrasenie o 4,0 je tretím najväčším v tejto oblasti za posledných 26 rokov. Naposledy sa tam niečo podobné udialo v roku 2005, kedy zaznamenali otrasy 4.1. a 4.2. Z nášho pohľadu z Altiany to vyzerá, že sa tento starý systém New Madrid začína opäť preťahovať. Stefan dúfa, že toto je konečná stanica a nie len prezvesť niečoho väčšieho. Prečo? Pretože ľudia v tejto oblasti nie sú na trasenie zvyknutí. Ak by prišla magnitúda 5, padali by komíny. Ale ak by sa zopakovala história z rokov 1811 a 1812 so silou 7,5, to by bol pre túto časť vašej planéty obrovský problém. Geologicky vidíme, že táto oblasť má rada skupinové aktivity. Keď sa začne triasť, málo kedy to ostane pri jednom otrase. Takže, drahí priatelia, New Madrid je odteraz v našom hľadáčiku. Ale počkajte, práve keď sa Stefan snažil pochopiť, čo sa deje pod zemou, prišiel ďalší signál, tentokrát z hora. Práve došlo k ďalšej veľkej slnečnej erupcii. Toto video sa nám mení pred očami. Od horúcej lávy, cez trasúcu sa zem, až po ohnivé divadlo na vašej hviezde. Zdá sa, že planéta Zem má dnes veľmi komunikatívnu náladu a posiela nám dáta zo všetkých strán. Poďme sa pozrieť, čo nám to slnko práve poslalo. Drahí priatelia, toto už nie je len o láve a zemetraseniach. Teraz sa pozrite hore. Naše senzory potvrdzujú to, čo Stefan práve nadšene ukazuje na svojich grafoch. Vesmírne počasie naberá na obrátkach. Máme tu sériu M-flare erupcií. Za posledných 18 hodín ich bolo hneď niekoľko, pričom tá najsilnejšia dosiahla magnitúdu 5,0. Slnko doslova pľuje plazmu do priestoru.
Prečo sa to deje práve teraz? Stefan hovorí o fascinujúcom zoradení Slnko, kométa, Zem. Táto kométa, ktorú vaši astronómovia nazvali Pan-STARRS, práve vlietla do kritického uhla. My Valtiane vieme, že kométy nie sú len špinavé snehové gule, ale energetické vodiče. Vidíme to jasne. Slnečná škvrna 4420 sa aktivuje presne v momente, keď sa kométa dostáva do línie. Stefan to predpovedal a teraz sa to deje priamo pred našimi očami. Čo nás čaká okolo 25. a 26. apríla bude toto zoradenie dokonalé. Čo nás čaká okolo 25. a 26. apríla bude toto zoradenie dokonalé. Stefan očakáva silné erupcie triedy M a možno aj X-class. To sú tie najsilnejšie. Ionizácia. Vaša globálna elektrická sieť sa už teraz aktivuje. Zem prijíma tento energetický upgrade. Dnešok nám ukázal neuveriteľnú synchronicitu. Zem chrlí oheň z ľudbín. Kôra trasie sa v starých jazvách. Vesmír posielajú nám prúdy nabitých častíc. Stefan Bars to uzavrel s láskom a svetlom, čo je nám Valtiane veľmi blízke. Pripravuje pre vás aj špeciálny rozhovor o vzácnej konjunkcii, ktorá nastáva raz za 12 000 rokov. To si rozhodne nenecháme ujsť. Planéta Zem sa práve teraz nachádza vo veľmi vzácnom časopriestorovom bode. Buďte na seba dobrí, vnímajte tieto vibrácie a nezabudnite. Všetci sme súčasťou jedného veľkého kozmického príbehu. K.U. drahí pozemšťania, a čoskoro sa stretneme pri ďalšom prenose.